Týždeň mobility v Košickom kraji zaujal verejnosť, ktorá preferuje zdravý a ekologický spôsob dopravy. Podpora aktívneho životného štýlu a inteligentných riešení našla odozvu medzi pešími, cyklistami, kolobežkármi a aj cestujúcimi verejnou dopravou v Spiskej Novej Vsi, Rožňave, Michalovciach aj Košiciach. Ja som veľmi rád, že pred rokmi sme sa začali pridávať k Európskemu týždňu mobility, pretože je to také symbolické, ale na druhej strane strašne veľa ľudí pochopí, ktoré druhy dopravy sú ekologické, lepšie, prečo a zároveň sa môžu aj zabaviť. Stánky v celom kraji navštívilo veľa propagátorov myšlienky ekologickej dopravy, čo bolo cieľom tejto akcie, aby vodiči aspoň na čas nechali svoje vozidlá v garáži. Snažím sa využívať kolobežku ako istý druh dopravy a občas aj bicykel, ale to skôr je na cyklistiku počas víkendov. Podujatie počas celého týždňa aj napriek nepriazni počasia malo značný ohlas predovšetkým u cyklistov, ktorým okrem bezplatného poradenstva odborníci nastavili brzdy, prehadzovače aj kolesá. IDS Východ v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom opäť aj tento rok zorganizoval množstvo aktivít v rámci Európskeho týždňa mobility. Jednou z nich bola aj aktivita pred úradom Košického samosprávneho kraja, kde deti maľovali na asfalt na tému verejná doprava. Zúčastnilo sa tohto maľovania vyše 400 detí zo základných škôl v Košiciach. Malo to veľmi dobrý ohlas, deťom sme propagovali verejnú dopravu, že vlastne aj tieto prostriedky verejnej dopravy ako autobusy, električky alebo aj kolobežky či bicykle sú taký alternatívny spôsob k autám, aby si to už od malého veku vlastne uvedomili. Taktiež sme tieto informácie prezentovali aj učiteľom, ktorí potom budú deti viesť v škole k ekologickému spôsobu dopravy.